toto je dôvod, prečo na takejto miešačke nemôžeš mať túto takzvanú samicu. Je to z toho dôvodu, že ten predĺžovací kábel by ťa mohol okopať, keď je tam samec. Toto je stará miešačka, tak sa to kedysi robilo a funguje dodnes, je to super stroj. A tuto máš druhú miešačku a pozri, ako je to na tej novej uspravené. Toto je nová mašina, ktorá je síce na 230 iba, nie na 380. Teoreticky by to teda nemalo nič spraviť, aj keby ťa to náhodou koplo. Ale tu už je samec. Presne o tomto hovorím, že ty ten predĺžovací kábel tam dáš a keď máš zapojený predĺžovací kábel normálne v elektrike, tak ty do toho nevobcháš prsty a nemôže ti to nič spraviť. Takže toto je nový stroj, či sme sa posunuli kvalitovo niekde vyššie priebehu rokov, tak to netuším, ale minimálne tá bezpečnosť je tam trošku iná. Takže uprav si kľudne aj svoju starú miešačku, používaj ju ďalej a môže ti slúžiť aj jedna, aj druhá. Pre viac podobných videí ma nezabudni sledovať.